Okej. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy konferencję po meczu, po pierwszym meczu drugiej rundy kwalifikacji Ligi Konferencji UEFA. GKS Katowice na stadionie Żegnie uległ gospodarzom 1-2. Z nami jest trener Rafał Burak. Trenerze, proszę o opinię. Najpierw tłumaczenie? Czy... Okej. To trenerze, proszę o opinię i potem tłumaczenie. Dobry wieczór. Niewątpliwie pierwsze spotkanie w sezonie jest zawsze ogromną i niewiadomą i trudnością, tak sobie też szczerze powiedzieć, to są zawsze jedne z najtrudniejszych meczów w rundzie. To są zawsze dla nas najtrudniejsze mecze w rundzie i rzeczywiście tutaj z małym takim handicapem przeciwnik, bo po dwóch meczach jednak z Hajdukiem w takim rytmie już meczowym. Bardzo dużo trudności i bardzo dużo umiejętności należało włożyć w to, aby dzisiaj przeciwstawić się rywalowi, bardzo intensywnym rywalowi, który wiedzieliśmy, który gra bardzo intensywną piłkę i który dostanie takiego wiatru w żagle, to jest bardzo trudny do zatrzymania. Mieliśmy momenty, kiedy rzeczywiście zatrzymać przeciwnika było ciężko i mieliśmy swoje problemy, natomiast rzeczywiście od pewnego momentu wydaje mi się, że sytuację w miarę żeśmy opanowali i końcówka tego meczu dość długa jest w długich momentach dla nas bardzo obiecująca. Mecz za tydzień będzie całkiem nową historią w Katowicach i na razie jesteśmy w połowie tej rozgrywki. Tak jak przypuszczałem, ten mecz rozstrzygnie się w dwóch meczu. Dzisiaj byłem przekonany o tym, że żadna ze stron nie uzyska na tyle mocnej przewagi, aby o tym drugim meczu mówić jako o sprawie załatwionej. My wszystkie siły, myśli i jakby koncentrację dajemy już do meczu pod Wawelem. W niedzielę zaczynamy Ekstraklasę. Dobrze, że mając w przetarciu te jedno spotkanie, bo tak jak podkreślam, zawsze te mecze, które są numer jeden w rundzie, zawsze w obrazie potem całej rundy są jednym z najtrudniejszych i tak też dzisiaj było. Dziękuję bardzo. Dobrý deň, dámy a páni, všetkých vás vítam na tlačovej konferencii po prvom zápase druhého kola kvalifikácie do konferenčnej ligy UEFA. Najskôr poprosím o úvodné zhodnotenie tohto zápasu trénera Rafala Buraka. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Ako vy iste viete, prvý ostrý zápas sezóny je vždy veľmi ťažký, vždy futbalisti musia vynaložiť veľké úsilie k tomu, aby naozaj zapali do toho zápasového rytmu. Tu náš súper zo Žiliny mal tak trochu výhodu, keď už odohral dva ostré zápasy s tímom Hajdukov Split. To znamená, oni už týmto spôsobom začali tú sezónu aktívne, v tom aktívnom zápasovom rytme. No ale teda my sme museli vynaložiť všetko, čo bolo v našich silách, všetky naše schopnosti k tomu, aby sme dokázali čeliť Žiline, ktorá bola naozaj veľmi intenzívnym súperom. Vieme, že Žilina bola veľmi silná na lopte, naozaj keď sa im podarilo získať loptu, dostali ako keby taký vietor do plachiet, bolo ich veľmi ťažké zastaviť, ale jednoducho my sme urobili všetko, čo je v našich silách, napokon sa nám podarilo akoby sa im vyrovnať. A tiež môžem povedať, že koncovka toho zápasu je veľmi slubná vzhľadom na to, čo sa môže udiať počas toho ďalšieho zápasu o týždeň u nás doma. Celkom myslím, ten zápas u nás v Katoviciach bude iný príbeh. Ja to tak vnímam, že teraz sme iba v poločase. Je to dvojzápas, ja som tak k tomu pristupoval, že to nie je jeden zápas a druhý samostatný zápas, je to jednoducho dvojzápas. A tvrdím, že jednoducho nič nie je rozhodnuté, nič nie je vybavené a o tom som bol presvedčený aj pred začatím vôbec tohto celého dvojzápasu, že ani jednému týmu sa celkom ešte nepodarí nakloniť výraznejšie skivách na jednu alebo druhú stranu. Teraz sa musíme už sústrediť to, čo je pred nami, čo nás čaká najbližšie, sústrediť všetky naše sily na to, že v nedeľu nás čaká oficiálny začiatok toho zápasového rytmu v Ekstraklase, pôjdeme pod Wavel, ale ako som teda povedal a za tým si stojím, vždy ten prvý zápas, ostrý zápas po tých priateľských zápasoch je vždy veľmi náročný, lebo človek sa musí prepnúť na ten aktívny štýl, aktívny rytmus a musí naskočiť do toho zápasu. Dziękuję. Poproszę o pytanie. Nie ma mikrofonu? Mikrofon? Może być mikrofon. Bez mikrofonu. Bez mikrofonu, okej. To Michał Marzyna, GXAPR. Pytanie mam takie, z czego mogły wynikać w pierwszej połowie takie dość duże błędy w środku boiska, mam na myśli straty, czy pod polem karnym, czy to była kwestia premii, inauguracji, czy czegoś innego?
Nie sądzę, żeby to była kwestia tremy. To są wybory i decyzje zawodników świadczące później o jakby ocenie ich dyspozycji w danym meczu i wtedy można po prostu dyskutować, ubierać to w całość. Kto ich więcej popełnia, wiadomo, że wtedy może się liczyć z tym, że jego występ też potem nie jest oceniany jako występ udany. Natomiast tak jak podkreślam i czuję to, że dzisiaj tutaj naprawdę grało się nam bardzo ciężko. Oglądaliśmy ostatnie spotkanie Żyliny tutaj na boisku z Hajdukiem Split i prawda jest taka, że w drugiej połowie Hajduk Split praktycznie nie opuszczał swojej połowy. Także to nie jest przypadek, że drużyna gospodarzy jest tutaj bardzo silna i stąd też niewątpliwie te nasze błędy. Powinniśmy parokrotnie jednak rozwiązać sytuację lepiej, bo nie były to aż tak skomplikowane rzeczy i trochę żeśmy, można powiedzieć, nawet zaprosili przeciwnika do tego, aby stworzył sytuacje bramkowe. Między innymi w tej sytuacji, w której sędzia podjął rzut karny, jesteśmy troszeczkę sami sobie winni, bo mogliśmy tę sytuację pod własnym polu karnym rozwiązać lepiej, ale to już historia. Tak jak mówię, pierwszy mecz za nami, gra jest otwarta i w meczu rewanżowym wszystko jest możliwe. Wspomniał Pan o tym, może tak? Może tłumaczenie? Otázka z publika. Pokiaľ ide o nasadenie futbalistov GKS Katovice v prvom polčase, no videli sme, že sa dopúšťali hneď niekoľkých chýb, aj závažnejších. Otázka znie, že je to akoby vina nejakej trémy alebo nejakého nedostatočného sústredenia sa. Odpoveď, no myslím si, že futbalisti si veľmi dobre boli vedomí, do čoho idú a vždy v danom čase a v danej chvíli sa museli nejakým konkrétnym spôsobom rozhodnúť, nejakú dispozíciu, nejaký úkon vykonať. No a na základe tých krokov, ktoré oni urobili, my teraz po zápase vieme hodnotiť a posudzovať, že kto ich urobil viac, kto jednoducho má nejakú väčší podiel viny, nejaký menší podiel viny, to jeho vystúpenie je vždy hodnotené ex post po zápase. No my sme vedeli, že jednoducho ideme hrať proti silnému súperovi. My sme si napozerali tie zápasy, ktoré Žilina hrala s Hajdukom Split, najmä ten ich domáci duel tu v Žiline proti Hajduku. A vedeli sme, že najmä pokiaľ ide povedzme o ten druhý polčas, ktorý Žilina s Hajdukom odohrala, tak v podstate Hajduk sa z tej svojej polovice ihriska nedokázal dostať, to znamená, bol pod veľmi silným tlakom a my sme vedeli, že jednoducho tomuto budeme čeliť, že domáci sú na svojom ihrisku veľmi silní a z toho teda pramenili aj tie naše chyby. Samozrejme, boli situácie, ktoré sme mohli vyriešiť inak. To boli situácie, ktoré sme my priam ako keby až ponúkli na podnose tej Žiline, poskytli sme im gólové šance a tu máme na mysli tú 11-ku, ku ktorej došlo, pretože áno, došlo k faulu v rámci 16-ky, rozhodol sa to odpískal, bola to 11-ka, z ktorej sme dostali gól, ale platí, že tú situáciu ešte pred tou 16-kou, predtým ako sa futbalisti dostali do tej 16-ky, sa dala vyriešiť inak a nedošlo by k tejto 11-ke. No ale to je história, na históriu na dejný sa nikto už o tom nebude pýtať, takže ako som povedal, je to prvý zápas toho dvojzápasu a už teraz sa tešíme na odvetu. Wspomniał Pan o tym, że tak pewna część drugiej połowy myśl była rzeczywiście już lepsza. Myślę, że mogło to też być związane ze zmianami, które zostały dokonane i w związku z tym mam pytanie, czy ma Pan do siebie jakieś trochę, nie wiem czy to nazwać pretensje, ale takie myśli, że można było jednak na przykład tę 11 pierwszą w niektórych punktach inaczej złożyć? Niewątpliwie zawsze po meczu mam taką refleksję, czy akurat nie ekipa, która rozpoczynała mecz jest tą, która byłaby najlepsza. Natomiast zawsze też po meczu mam te myśli, czy akurat nie ta 11, która kończyła mecz, również jest tą odpowiednią ekipą, która ten mecz kończyła. To jest futbol. My podejmujemy decyzje, zawodnicy wykonują zadania i niekiedy tak to bywa. Być może dzisiaj z takiej pierwszej refleksji można taki wniosek wyciągnąć, o którym Pan mówi, że ta 11, ale nigdy tego nie wiemy, czy jeżeli byśmy zamienili te role, czy one by diametralnie odmieniły tą sytuację. Te decyzje zostały podjęte po okresie przygotowawczym w dobrej wierze. Cieszy mnie natomiast to, że zawodnicy, którzy weszli, bo oni w komplecie dali naprawdę bardzo wartościowe zmiany, a to cieszy i pod względem meczu naszego w Krakowie, a również pod względem meczu rewanżowego. To dobrze, że drużyna, która nie miała inicjatywy w
tej minucie, kiedy wykonujemy te zmiany, przejmuje inicjatywę, zaczyna kontrolować mecz, zaczyna przyciskać rywala i naciskać na niego, aby mecz wyrównać. To daje dużo optymizmu, wiary w to, a jednocześnie oczywiście zawodnicy wszyscy muszą wiedzieć, że musimy pracować na to, aby i dobrze zaczynać mecz i dobrze go kończyć. Otázka. Ako ste, pán tréner, povedali, áno, počas toho druhého polčasu futbalisti robili lepší dojem, boli zohratejší. Otázka znie, že vzhľadom na to, že k tomu zlepšeniu hry došlo aj po striedaniach, či si akoby tak trochu nevyčítate tom, že ste možno mohli začať s inou základnou 11, s tou základnou zostavou, či možno tie kombinácie by nebolo lepšie v inom poradí uskutočniť? Odpoveď? No áno, ale o tom sa opäť môžeme rozprávať po zápase, lebo po zápase si opäť ja vždy kladiem aj tú otázku, či som zvolil dobrú tú základnú 11, či ten tým bol poskladaný správne. A tiež si kladiem otázku po zápase, či tá 11, ktorá ten zápas skončila, tá zostava, ktorá ten zápas skončila, či bola správne vybraná, či tie striedania tiež boli správne urobené. No ale je to futbal, jednoducho takto sa hrá, my máme na starosti to rozhodovanie, tie rozhodovacie procesy na futbalistov a už potom je to vykonávanie úloh, ktoré sú im zverené. No a my ako keby tak dopredu nevieme odhadnúť alebo povedať, že či diametrálne iné rozhodnutie by prinieslo diametrálne iný výsledok. Tie rozhodnutia, ktoré boli urobené po náležitej príprave pred tým zápasom, boli urobené v dobrej viere. No a tiež ma teší, že to fungovanie, tá chémia medzi tými futbalistami fungovala, naozaj vnímam tam tú veľkú hodnotu, čo svedčí dobre o tých nadchádzajúcich zápasoch, ktoré nás čakajú. To je zápas s Krakovom, ale to je tiež odvetný zápas so Žilinou a tiež ma potešila skutočnosť, že pri striedaniach, ktoré sme realizovali, tak v situácii, keď náš tím mal menej z hry, tak po uskutočnení týchto striedaní sme dokázali tú iniciatívu uchopiť do našich rúk, dokázali sme sa vyrovnať tomu súperovi, iba až v niektorých miestach ho zatlačiť. No ale o tom je ten futbal, že jednoducho, aby sme my dokázali na základe tých údajov, informácií, ktoré máme čo najlepšie vybrať základnú zostavu a potom naplánovať tie striedania podľa vývoju toho zápasu a teda čo najlepšou zostavou aj ten zápas ukončiť. Ostatnie. Jeszcze mam pytanie, bo mówi Pan o tym, że no tak Pan myślał, że się nie rozstrzygnie dzisiaj w dzisiejszym meczu, cały ten mecz, ale mam pytanie w kontekście, no wiadomo, puchary i liga, rotacje w składzie, wiadomo, trzeba to jakoś umiejętnie łączyć, ale teraz to trochę wychodzi tak, że trzeba będzie najsilniejsze tak naprawdę działa wystawić pewnie zarówno w lidze, jak i w pucharze, no bo tutaj już nie ma się tutaj naprawdę bronić, nie? W porównaniu na przykład jakby był remis albo IPS by wygrał to pierwsze spotkanie, nie? Więc pytanie, czy to w jakiś sposób też Wam komplikuje sytuację? Mając wiedzę i mając świadomość tego, że będziemy grali na trzech frontach, tak rozpoczniemy ligę w tym sezonie, wiedzieliśmy, że musimy to kadrę wyrównać i dzisiaj nie jesteśmy ani tym przerażeni, ani w jakiś sposób tym skomplikowani, ani w jakiś sposób rozdrażeni. To obojętnie, żeby się dzisiaj nie stało, bylibyśmy w identycznym punkcie, jeśli chodzi o decyzję co do następnego składu, co do następnego gry i co do następnego czasu. Jesteśmy na to przygotowani, wiemy w jaki sposób mamy do tego podchodzić, mamy coś zaplanowane. Oczywiście każdy mecz weryfikuje wnioski, weryfikuje pewnego rodzaju rozstrzygnięcia, które nastąpią w następnym spotkaniu. To jest normalne, ale jesteśmy na to przygotowani i wiemy, że czas regeneracji dla zawodników jest również diametralnie inny, że inni potrzebują troszeczkę innego czasu, innego nawet sposobu. Na wiele rzeczy będziemy zwracać uwagę i jesteśmy przygotowani. Ja muszę wszystkim powiedzieć, jestem przekonany i to jest jedyna pewność, że w każdym meczu, w którym GKS będzie rozpoczynał mecz, będzie rozpoczynał w danym momencie w najlepszym składzie i będą ci, którzy są najlepiej do tego przygotowani, ten mecz rozpoczynali. Kadra jest wyrównana i wydaje mi się, że dzisiaj wielu jeszcze zawodników, którzy nie zagrało, jeżeli by zagrali ten mecz, to dzisiaj to również mielibyśmy wartościowych zawodników na boisku, bo ja tak finalnie z tego spotkania muszę być zadowolony, bo wiem jakie było trudne i z jakim trudnym rywalem żeśmy grali. Otázka. Ako ste povedali, pán tréner, predpokladali ste a výsledok svedčí o tom, že dnešný zápas nerozhodol definitívne o postupujúcom, ale teda je potrebné mať
na zreteli tiež skutočnosť, že GKS Katovice budú hrať aj pohár, budú hrať ligu, budú hrať aj túto kvalifikáciu do konferenčnej ligy, to znamená, budú bojovať na 3 frontoch. Otázka znie, že akým spôsobom sa sústrediť, alebo či možno nejakým spôsobom si vytýčiť prioritu, či sa nesústrediť viac na tú ligu aj pohár, keď ten dnešný zápas sa skončil prehrou. Keby sa skončil remízou, alebo GKS Katovice by vyhrali, že či v takom prípade tú väčšiu pozornosť by teda tento klub nesústredil aj na tú konferenčnú ligu? Odpoveď? No áno, ako ste povedali, bojujeme na 3 frontoch, ale my sme vedeli, do čoho ideme, my sme vedeli, že budeme bojovať na 3 frontoch a práve preto sme vyrovnali káder a musím povedať, že túto situáciu, že teda tu máme aj ligu, aj máme pohár a aj máme konferenčnú ligu, teda máme Európu, že z tej situácie nie sme šokovaní, sme boli na to pripravení, vedeli sme, do čoho ideme a dnes tie rozhodnutia, ktoré sme urobili v súvislosti s tým, sú identické, ako by sme urobili predtým, sme jednoducho pripravení, vieme, ako máme k tomu pristúpiť. A ako by som povedal, každý zápas dokáže overiť tie naše rozhodnutia a je to absolútne normálna vec. Samozrejme súhlasím s tým, že pri takom intenzívnom zapojení je potrebné mať na pamäti aj povedzme tú regeneráciu. A vieme, že každý futbalista si vyžaduje alebo má iný prístup k tej regenerácii, niekto potrebuje viac času, niekto potrebuje iný spôsob, ale to je všetko, čo máme akoby už overené, osvedčené, zmaknuté a na čo myslíme a na čo sme pripravení. A tiež vám môžem povedať, že na každý zápas, na ktorý GKS Katovice nastúpia, tak nastúpia v tej najlepšej možnej zostave, tí najlepšie možne pripravení futbalisti, ale káder je absolútne vyrovnaný a dnes spokojne by mohli nastúpiť aj tí futbalisti, ktorí vôbec nezasiahli do zápasu, ktorí sa do neho nedostali a myslím si, že by zahrali rovnako kvalitne ako tí, ktorí dnešný zápas odohrali. A tak či len môžem povedať, že som s dnešným výkonom spokojný. Jarosław Tomczyk, piłka nożna. Panie trenerze, wspomniał Pan, że ten rzut karny nieszczęsny to sekwencja cała błędów, ale sam ostateczny efekt, ten faul, czy oglądaliście go pewnie wiele razy, bo komentatorzy i dziennikarze na trybunie też tam wiele razy analizowali, patrzyli na powtórki, tak do końca nie wszyscy byli przekonani, czy rzeczywiście był tam faul. No nie ma niestety VAR-u na lidze konferencji, to jest dziwne, bo przecież gramy o spore pieniądze. Czy w Waszej ocenie było przewinienie rzeczywiście? Bardzo miękkie przewinienie, no ale ciężko dywagować i tutaj uznać tak zero-jedynkowo, czy w momencie, gdy mielibyśmy sytuację warową, czy byłaby podjęta inna decyzja. Nie chcę się teraz jakby tym trochę tak obciążać, bo wydaje mi się, że to nie ten czas. Trzeba przyjąć ten fakt jako fakt dokonany, taka decyzja sędziego, ale na pewno nie było to jakieś tam takie klasyczne wycięcie z faulem, który byłby bezdyskusyjny. Na pewno trudna sytuacja dla sędziego. Otázka. Pokiaľ ide o tú 11, o ten trestný kop, o ktorom ste aj spomínali v rámci svojho úvodu, tak povedali ste, že k tej 11 došlo v dôsledku sekvencie chýb, ktoré sa udiali pred tou 11. No ale vieme, že teda myslím si, že ste si aj vy pozerali tie opakované zábery si pozerali aj novinári a veľmi živo medzi sebou diskutovali, že či ten faul, na základe ktorého bola tá 11 odpískaná, či skutočne bol faulom. Pretože áno, keby sme aj v rámci konferenčnej ligy mali systém VAR, tak bolo by možné to posúdiť aj z hľadiska toho systému a je zvláštne, že v rámci konferenčnej ligy nie je VAR, pretože áno, hrá sa o veľké peniaze, ale tak myslíte si, že teda bol to faul? Aký je váš názor? Odpoveď? No ak tam bolo aj nejaké previnenie, tak podľa mojej mienky to bolo také mäkké, také menšie previnenie, ale ja teraz nechcem žiadnym spôsobom špekulovať alebo naťahovať sa s rozhodnutím rozhodcu. Myslím si, že to nebola taká veľmi zreteľná situácia, že človek povie buď áno alebo nie. Bolo to, myslím si, že tak na hrane a dnes nechcem ani polemizovať o tom, že či keby sme tu mali VAR, tak či tento systém VAR by prijal iné rozhodnutie. Jednoducho rozhodca to odpískal, je to fakt, ktorý ja nezmením a som s ním absolútne zmierený, to znamená, nechcem to nejakým spôsobom teraz viac spochybňovať. Panie trenerze, gdyby miał Pan wskazać jedną zasadniczą przyczynę, dla której GKS dzisiaj przegrał ten mecz, to zgodziłby się Pan z twierdzeniem, że no jednak było to przegranie walki przez zespół o środek pola? Wydaje mi się, że mogliśmy być w tej walce w środku pola skuteczniejsi, gdzieś od 15 minuty pierwszej połowy do jej końca i
i też czuję, że tam mogliśmy zrobić ciut więcej. Natomiast z drugiej strony cieszy mnie to, że w pewnym momencie w tym środku pola również tą inicjatywę żeśmy przejęli. Zdecydowanie będzie to jeden z powodów do dogłębnej analizy, która zaraz będzie wykonywana i na pewno nas czeka, aby wyciągnąć jak najlepsze wnioski w stosunku do następnego meczu, który zagramy za tydzień. Otázka. Pán tréner, ak by ste mali zvoliť jednu jedinú príčinu, ktorá sa skrýva za tou prehrou futbalového klubu GKS Katowice, tak myslíte si, alebo súhlasili by ste s tvrdením, že za prehru môže nepokrytie alebo slabšia iniciatíva v rámci stredu poľa? Odpoveď? No myslím si, že keby sme boli úspešnejší alebo aktívnejší v strede poľa od tej 15. minúty prvého polčasu až do záveru zápasu, tak myslím si, že boli by sme vyrovnanejším súperom, respektíve by sme to mali viac v našich rukách, ale teším až napriek tomu, že od tej 15. minúty do konca zápasu Žilina v tom strede poľa bola aktívnejším tímom, tak boli tam niektoré sekvencie, kde sme my dokázali prevziať iniciatívu a to ma teší, že sme sa ako keby nevzdávali, ale že sme teda potiahli a že sme sa pokúšali tú iniciatívu prevziať aj na našu stranu. Celkom iste to je situácia, to je fakt, ktorý budeme analyzovať už teraz po zakončení tohto zápasu a po naozaj takej hĺbkovej analýze pevne verím, že prídeme k istým záverom, ktoré sa nám podarí implementovať aj do toho budúceho týždňového odvetného zápasu so Žilinou. I ostatnie pytanie. Jeden debiutant w podstawowym składzie, Gabriel Kobylak w bramce. Tu chyba kilka ciepłych słów może Pan trener powiedzieć o tym debiucie. Tak, rzeczywiście w pierwszej połowie wybroniona sytuacja 1 na 1, pewny. Wiadomo, że jemu też brakuje troszeczkę ciągłości, ale w momencie, kiedy zawodnik nie bronił jakiś czas, jednocześnie uległ kontuzji, z którą się borykał, nie była to jakaś poważna, nie był to jakiś poważny uraz, ale jednak zabieg, to Gabriel rzeczywiście wszedł dzisiaj do bramki jako pewny nasz punkt i jestem zadowolony z jego występu, to na pewno plus dzisiejszy występ. Tak jest. Otázka. Pokiaľ ide o debutanta v tej základnej zostave, tak v bráne sa predstavil Gabriel Kobylak. Myslím si, že pán tréner môžete povedať pár pozitívnych slov na jeho adresu, vzhľadom na jeho výkon. Odpoveď áno, celkom iste s tým súhlasím. Pôsobil ako istý bod našej zostavy, tiež v prvom polčase dokázal chytiť situáciu 1 na 1. To znamená, áno, chýba mu možno tá zápasová prax, pretože vieme, že bol po zranení, istú dobu nechytal, bol na zákroku, ktorý nebol až taký, povedzme, že seriózny, ale predsa len zákrok to bol. A dnes celkom iste súhlasím s tým, že pre nás predstavoval istotu, pokiaľ ide o tú defenzívu, pokiaľ ide o to miesto brankára, takže ja som celkom iste spokojný a je to pozitívny bod tohto zápasu. Dziękuję bardzo i zapraszam do Katowic. Dziękuję bardzo, do widzenia. Ďakujem.